tma, ktorá ťa pohltí, otázka, ktorá stojí zla. Si správnu otázku, kedy to príde. Aha. Nezávislosti. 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 Kedy sa to skončí? Je veľa zlého na zemi, ale malo dobrého človeka, ktorý ide hore, stojí si za svojím, robí všetko, aby zachránil tento svet. Ale bojím sa toho, že sa tu strácim vo svete, ktorý nepoznám, je taký malý, že ho nevidím, je ako čierna bodka. Ktorú nevidíš len tak. Deň nezávislosti sa blíži, rob niečo zo sebou, čas beží hore dole, myslí si, pre teba to nemyslí, si na omylom, pre každého, kto žije na zemi, že sa točí. Why? Zem sa točí hodiny, týkajú čas beží, utekaj, hľadaj pomoc u blízkych ľudí. Oni sú tí správni, nenahaje, ale bojuj, keď chceš niečo dosiahnuť. Deň nezávislosti prichádza, máš málo času, bojuj o niečo, o svoj život, o to, čo prichádzaš a dá. Olika facketioner, aldrig några för fine. Och vägen nu i sinne, jag vet vem på fuss och fly. Och when jag var en dessa lie. Och vägen lever så, when I was list, kör ner. Fire of say, och några ser jag tycker när vi nog buy. And the rest in the army, hands in the fry. Det är alltid slåss, sabri. What?